Na základnej škole slovenských partizánov zažili žiaci zaujímavý astronomicko-kozmonautický deň. Akcia sa konala v rámci cezhraničného projektu Obloha na dlani. Žiaci si okrem iného vypočuli zaujímavú prednášku popularizátora kozmonautiky inžiniera Tomáša Přibila. Obsahom prednášky je vlastne tá aplikácia tých nových kozmických technológií v našom bežnom živote. Takže poslucháči, návštevníci základnej školy a z okolia sa vlastne dozvedeli z úst nášho hostia, pána inžiniera Tomáša Přibila, záležitosti, ktoré vlastne majú svoju históriu v kozmonautike a vlastne v priebehu celého vývoja kozmonautiky našli uplatnenie aj v našom každodennom živote. Veľmi zaujímavé bolo pre žiakov aj pozorovanie hviezdnej oblohy v prenosnom digitálnom planetáriu. Prenosné planetárium funguje na báze toho, že je tam počítač s projektorom. A počítač samozrejme vykonáva akékoľvek príkazy, ktoré samozrejme môže, pokiaľ je procesor slabší, tak to nespraví. Čiže môžu sa tam premietať filmy, môžu sa tam premietať programy, rôzne skripty, môžu sa tam dávať samozrejme obrázky, rôzne fotografie, ktoré spravíme napríklad my na hvezdárni alebo nejakí astronómovia amatéri a tie sa môžu zakomponovať priamo do toho programu, čiže my keď budeme ukazovať hviezdnu oblohu a nejaké hmloviny, tak nemusia to byť tie hmloviny, ktoré sú v tom programe, ale tie hmloviny, ktoré nafotili tí, ktorí sú z Trenčianskeho kraja. Čiže takýmto spôsobom môžeme sa vlastne priblížiť aj k tej verejnosti, k tým astronómom, amatérom, dá sa povedať. No a je to formou projekcie cez rybie oko. Hej, práve preto je to vlastne kupola, čiže ona to svieti tam, ako sú tie obruče, tak tam vlastne začína ten obraz a svieti to na celej kupole. Čiže decká vlastne sedia na zemi a teda nad ich hlavami sa už premieta celý ten horizont, celá tá hviezdna obloha. Samozrejme dá sa simulovať cesta v čase dopredu, cesta v čase dozadu. Dajú sa tam ukazovať úkazy, ktoré boli pred 1000 rokmi, úkazy, ktoré budú o 20-30 rokov. Keďže je to počítač a keďže je to na takomto spôsobe robené, má neobmedzené možnosti. Prednášky v planetáriu boli prispôsobené veku poslucháčov. Prvé, druhé ročníky je to skôr na takej úrovni, ukazujeme im obrázky súhvezdí, základné veci, že máme 8 planét. To, čo po prípade jednak preberajú v škole, čo by teoreticky mohli už vedieť. 4., 5. ročníky oni majú vlastne tým, dá sa povedať, celý ten ich študijný program je viac zameraný práve na tú slnečnú sústavu, na tú astronómiu, takže im hovoríme, oni už vedia, čo je to gravitácia, poznajú základné pohyby planét, teda základné pohyby Zeme, Slnka a tak ďalej. No a tí 8., 9., tam už sa trošku, dá sa povedať, pichá trošku do fyziky, čiže takýmto fyzikálnym podtónom im ukazujeme tie veci, ktoré v tomto planetáriu môžeme ukazovať. No a pre stredné školy potom je tá úroveň zase samozrejme vyššia. Tam už hovoríme o tých fyzikálnych zákonoch, ktoré fungujú, čiže planéty obiehajú okolo Slnka pomocou Keplerových zákonov a tak ďalej. Opakujeme si to. Čiže je to od prvého ročníka až po tie stredné školy, gymnázia. Ideme pomaličky, dá sa povedať, z takej rozprávky do astronómie, z astronómie do fyziky a z fyziky až do astrofyziky. Cieľom projektu Obloha na dlani je popularizovať astronómiu, kozmonautiku a ostatné prírodné a technické vedy. To sa pracovníkom hvezdárne skutočne darí a žiaci si vďaka akcii rozšírili svoje vedomosti a obohatili sa o nové zážitky.